Tak. Snimaš ti? Oj. Pozri, urob dokumentáciu. Áno, všetko bude. Možeš ti malo poslikole kako pera gulje po sestre Černokovde. Veľko, čo tam bude? Čo tu budeš grilovať? Ribe. Tu budú ribe. Ribe paniramo v kuruzne melje. Kuruzna melja i evo te probali, specialitet. Super. Bar nam je specialitet, ali mislim da bo vajda i vam. Edison, čo hovoríš? Uvidíme. Knjiga salame. Smerom na hlavnú cestu, rozvodne, to som čistil. Také nejaké meno, že Delphi, to sa mi motá. To je robí u nás, vyrobené. No, také si poznám. Tu je pracovná čata v plnom nasadení. Mal 17 rokov a to už je 25 rokov. Ale podľa mňa veľa kecáte a pomaly šupete, že? Tam sa chodil elektrikára robiť ako študenti, privyrábať cez prázdniny. Ja robím preto. No koľko už si chytil? 6. Hej?